Jo, keď si to poprvýkrát, určite nezabudni na odber a bude sa ti 60 rokov dobre dariť. Budeš mať super vysvedčenie. Proste budeš mať v živote šťastie, okej, čo k tomu povedať spovedať. Taktiež teraz hore vám vyskočí ikonka, kde si môžete kúpiť môj merch. Tiež tam choďte. Jo, a to je asi všetko, užite si video, čau. Okej, tak čaute, ja som u nás, vítam u ďalšieho videa. Jo, keď si myslíte, že môj hlas je teraz nejaký inší, je to tým, že proste nie som doma a jo, toto video natáčam na Macu a som niekde úplne inde a mikrofón je v podstate môj iPhone. Ale to nevadí, nič by to nemalo meniť na tom, že dneska sme na serveri Kveplay. A čo ideme dneska robiť? No, ideme trolovať hráčov na asi jednej minihre, čo tu teraz je miniány. Každý je v škole, ja nie som v škole, ja neviem prečo, nepýtajte sa ma prečo. Proste ja asi neviem, 8 hodín ráno a ja som sa rozhodol, že idem trolovať, pretože včera mi Bohy napísal, že mi dá permisie a že aby som troloval. Takže idem trolovať a jo, ideme na mini annihilation. Aha, síce ja už tu som. Dúfam, že tento troll sa mi podarí a že to bude paráda, lebo vy väčšinou troly máte veľmi radi, ako ja vidím, že tie troly majú väčšinou toľko views, že to nie je ani normálne. Takže ideme na mini annihilation, hrá sa tu 5v5v5, takže ideme, tu už nejaká hra beží. OK, som tu. Takže ja si dám ako hneď prvé lomeno vanish, teda takto lomeno vanish. Idem do týmu, dajme tomu green. OK, a momentálne ma nikto nevidí. Ešte ma zaujíma, že prečo mi nejde tap. A už mi ide. Dobre, čiže som tu. A teda jo, ideme trolovať hráčov. Čiže lomeno game mode c, všetko si zmažem a dobre, ideme ku ostatným hráčom. A to je len tak, však to je hneď vedľa seba. To je fakt ako je mini annihilation. I am Brian 123. Ten má Nigiak z 5. storočia pred Kristom. I'm Brian, OK. Ten si niečo že to zabijajú. Dobre, čiže ja neviem, ja by som s týmto typkom trochu zamesoval. Ja si väčšinou tak targetujem proste hráčov a dávam ich proste do ostatných tímov. Takže OK, lomeno TP, I'm Brian, mesiac. Dobre, takže OK, je tu. A... ten typek ani netuší, že je za ním. Ty, on je taký mŕtvý. On si ani nevšimol. OK, a je mŕtvy. Dobre, ja by som sa asi zameral skôr na ten modrý tím. OK, tu je modrý tím, ktorý je celkom dosť v prdeli. A Brian dostal na prdel. Modrý tím je asi ten najhorší zo všetkých. Takže keby som ich išiel zdeštrakcovať, to by celkom išlo, nie? OK, čiže idem tu a znova skúsim portnúť Briana tu za týmto typkom, čo ide teraz hore. Neviem, kde je Nexus, áno, neviem, kde je Nexus, ale hop, OK, asi tu. A ten typek práve išiel dole. Ten Brian musí byť taký confused. Oh my god. On dáva. Dobre, tak nedáva. Ja neviem. Dajú sa tu napríklad poklad TNTčka, lebo to by ma dosť zaujímalo. Toto keby išlo normálne TNTčka. Ono tu ide TNT. Wow, dobre. Takže ja idem do toho modrého týmu. A idem tu pokladať TNTčka a bum, ste Murphy. OK. Kto si v dnešnom svete dá svoje reálne meno na svoj nickname? Daniel Kascak. Dobre, zdá sa mi, títo dvaja chalani momentálne sa stali obeťou mojich trolov. Alebo ešte len budú. Brian, nemôžem tu... Čo, počkaj, nemám tu Wordy, nedal mi tu boj aj Wordy, do prčic. Lomno Smite tu ide, oh fuck, nie. Ja som niečo napísal do chatu, to si robí srandu, oni ma teraz, OK. Tak oni teraz budú na 100% vedieť, že som to ja. Ešte dobre, že je tu tých kidov tak málo, ináč by sa to proste roznieslo po celom serveri. Dobre, ideme portovať, dobre, portovanie je úplne najefektívnejšie. Dobre, takže počkaj, lomeno, takto, OK, si tu a máš dobrý internet. OK, tak ešte raz, OK, si tu, môžeš ísť zabíjať typkov. Zabíjaj ho, prečo si iba tak... To nemyslíš vážne. Jako, uteka do svojho týmu. Kamo, ideš do zlého týmu. Ty ideš do zlého týmu? dobre ty, počúvaj ma. A to ti nepomôže, lebo ja ťa portnem sem. OK, čauko. Zabíjaj ich. Nie. Tu pôjdeš a tu ich bude zabíjať. Dobre, a zabíjajte sa. Aha, poď, Pepe Pro. Aha, dobre, tak ťa vypol na ráno. Ja iba čakám na fázu, aha, to už je fáza 3. Tak moment, ja idem urobiť jeden prank, že idem toho typka, toho Briana, portnúť priamo ku Nexusu. Takže tu tak a uvidíme, že čo to bude. Hej, počuj, ty máš ničiť Nexus, počúvaj ma. Tu nič Nexus. On nevie ani ako hrať Annihilation. Tak lomeno TP, ako sa volal ten Danko, Daniel? Takto, dobre, asi u Nexusu. A nič Nexus, prosím ťa, nič, oni nevedia ako to hrať. Počúvaj ma, tu buď a nič Nexus, počúvaj ma. On, ja môžem portovať, kde chcem. Tu buď, nič Nexus. Nič to. Wow, konečne. Ty vogo, dobre. Ešte ti dám Diamond Pickaxe. OK, asi mŕtvy. Paráda, super, zatiaľ to vychádza brutálne. Tapa Jirka Sena, ty nemôžeš nikoho zabíjať. You cannot place this close to Nexus. Tak dobre, modrý dosávajú celkom na prdel. A jo, aha, toto je môj hráč, čiže nemôžem nič robiť. OK, takže modrý sú tak celkom dead. Poď, ideš. Ja to Jirku skúsim niekde odportovať. Jirka... mesiac, OK, a nebudeš nič Nexus. Na to je ešte dosť skoro, ešte som ani nezačal trolovať. OK, budeš tu, tak a ja sa idem vrátiť ku svojemu týmu. OK, každý teraz bude atakovať tento tým. Takže moment, ja zoberem týchto dvoch týpkov. Počkaj, Lomeno, TP, Daniel Kaščák, mesiac. Dobre,
Ja mu dám pickaxe. Ty si není svoj vlastný Nexus. Tu máš diamond pickaxe. TP Umbrian Nesiac. Dobre, tam pickaxe. Takto. Hej, počúvaj ma. Vy kde idete? Máte diamond pickaxe. Čo? Ešte Nierka ich znova bude zabíjať. TP Jirka. Tak, okej, si tu. Okej, a viete čo? Neviem, kde ich najmenej. Dajme tomu u červených, dobre. Takže TP Daniel Nesiac. Dobre. Okej, lomeno. TP Umbrian Nesiac. Tak, dobre. A tu máš krompáč. Teraz nište Nexus. Hej, počúvaj, ten Brian, on fakt to nevie hrať. OK, no tak týpek je fakt prdeli. Narnula sa tu celá červená garda a obidva sú mŕtvi. Celkom to ale vychádza. Všetci si budú teraz všímať, že proste hackujú, lebo proste nišia všetky možné Nexusy. Mňa to neskutočne baví. OK, takže TP. Daj shift. OK, tu máš diamond. Nič to s diamondom. Kámo, ty máš diamond. OK, tak si mŕtvý. Tak toto je fakt ako je super. Zatiaľ to vôbec nevychádza, tí typkovia. Ono je tá mapa veľmi malá. Keď niekto tam ničí Nexus, tak typek proste so scoutom príde sem a proste bum bum bum. Viete čo, ale ja ich teraz idem úplne najviac vybustiť, ako sa to dá. Čiže počkaj, TP Daniel Kaščák Mesiac, dobre, a teraz mu dám samé diamondové veci. Tak OK. Hej, počúvaj ma, tam máš veci. Dobre, TP Umbrian Mesiac. Dobre, a teraz diamondové veci, dávam diamondové veci, nech sa páči. Brian, tu buď a takto tu máš veci, hej! Tak a tak. Daj si to a idete ničiť Nexus, hej. A viete čo, ja si to dám takýto pickaxe, ktorý si úplne najviac naenžantujem. Anvil. Takže efficiency 5. A toto bude fakt, že najsilnejší krompač v dejinách. Tento si takto naklonujem a budem ich dávať Brianovi a tak ďalej. Ok, tu máš krompač. A tu máš taktiež krompač. A budem vás portovať ku všelijakým možným. Počkaj, tu nie sú žiadny typ koja. Takže dobre, takže ideme. Tak, ok, a môžete ničiť. Ježiš, to je... Dobre, Brian spadol. Máš efficiency 1 000 000. Dobre, tak ešte aspoň sa z teho portnúť. Týpek teraz má úplne toto najlepšie brnko, čo mohol mať. Dobre. Normálne, niekedy, že takto niekto pomáha proste v Annihilationoch, tak normálne vyhrám hru už len pri prvom tom. Aha, a jo, oni už nemajú Nexus, paráda. Takže tomu Daniel, ja mu dám normálne, počkaj, toto je ešte voľný Nexus, že? Dobre, takže TP Daniel. Dobre, okej, tu máš toto. Máš Regeneration, ja ti dám Regeneration. A ešte Strangeku ti dám, dobre, takto. Okej, a môžeš ničiť. Wow, tak normálne, ty si teda dobrý šéf. Okej, takže oni zelení sú v prdeli, ale že totálne. Pozrite sa, ono to nevidno. To Strangeku, ale wow, tak ty to zachrániš, Jirka, fakt. OK, však dostaj, na dve rany ťa dal. Toto je hrozne neferové, ale mňa to hrozne baví, však jedna hra nevadí. Dobre, si dead. OK, a je mŕtvý. A v podstate ja teraz samému sebe ničím Nexus. OK, ešte je ten posledný Oleander. Off Nikido. Posledné dva hity, toto musí dať ten červený. Poď, červený, ty to dáš. Áno, ideš, posledné dva hity. TP Oleander Mesiac. You're not allowed to do this. Aha, moment, tak okej, okay, tu máš diamond. Znič toto nie, to je tvoj Nexus, halo. Okej, okay, čiže prvá hra, rozhodne neviem, kto vyhral, ale bola to celkom sranda. Ešte by som išiel na jednu hru.